Čaute, pozdravujem vás do Novalov. Máme zimu a ja som dostal jedinečnú parádnu príležitosť od Motoshopu Žubor vyskúšať si niečo také, čo môžete vidieť za mnou. Mnohí to možno ani nepoznáte, lebo ste sa s tým nemali kde stretnúť. My, motorkári, máme radi leto a radi jazdíme v lete. Keď sme enduráci, tak samozrejme v lese alebo na motokrosovej trati. V zime a hlavne keď toho snehu začne byť pol metra a viac, je to už problém. Ani klince to už tak celkom neriešia, pretože v tom hlbokom snehu sa jazdiť nedá. No a na to vlastne sa vymysleli takéto veci. Inšpirácia je jasná, pochádza zo sveta snežných skútrov. Celý tento nápad pochádza do Severnej Ameriky, z Kanady a podobne. Ide vlastne o systém, ktorý sa namontuje na motorku, hlavne teda na, ako vidíme, na endurá, ktorý nahradí zadnú kyvnú vidlicu a nahradí rovnako aj predné koleso. Namiesto predného kolesa ide lyža, namiesto zadného kolesa ide takýto systém s pásom do hlbokého snehu, ktorý má veľké takéto lopatky, ktoré zaberajú v tom snehu a vlastne umožňujú, dávajú tomu trakciu. Navyše je to veľmi dlhý pás, je pomerne široký, takže ako vidíte, tá motorka stojí sama, takto na snehu, aj tá lyža je pomerne široká, takže stojí sama. Takto sa dá vlastne vaša enduro motorka na zimu prestavať na niečo, čo je snežná motorka, by som povedal, a dá sa s tým zajazdiť. Čo je treba, je to vec určená do snehu, čiže treba tam nejakú tú vrstvu toho snehu, aby to fungovalo. My tu máme dve motorky, máme KTM 500, máme staršieho Husa Berga 350. Na oboch sú namontované dva systémy od dvoch rôznych výrobcov. Tamto je Polaris, čo je známa firma, ktorá vyrába štvorkolky aj snežné skutre. A toto je výrobok od firmy Camso. K tým detailom ešte je tam vlastná kyvná vidlica, alebo montuje sa to teda na miesto kyvnej vidlice. Napríklad v tejto motorke nie je ani hlavný tlmič, na miesto tlmiča je tu takýto pevný záves. Treba povedať, že to má vlastné odpruženie v rámci toho pásu. Hej? Takže prúži samotný pás. Dá sa to urobiť aj tak, že sa ku kitu dokupuje ešte tlmič. To je skôr pre takú akrobatickejšiu, sportovejšiu jazdu, pre viacej skokov. Táto druhá motorka, tá KTM-ka, má teda iný systém od Polarisu a tu na si môžeme pozrieť, alebo potom skôr z druhej strany. Tu je vidno, že je tu doplnkový tlmič. Tiež to nie je pôvodný tlmič, ktorý je k tej motorke. Čo sa týka toho náhonu, ten je zabezpečený touto reťazou. Tu vzadu je brzda, na tomto systéme je to odkryté, takže to môžeme vidieť. Tu je brzda. Tá brzda je vyvedená normálne na pôvodne páčku prednej brzdy, takže s týmto sa dá spomaľovať. Je treba povedať, že aj keď jazdec uberie plyn, ak je ten pás veľký, široký a ak má silný záber, už to samotné dobre spomaľuje, podobne jak na snežnom skutri, ale brzda tam teda je. Takto máte teda namontovaný kit, možno deň roboty, záleží to od motorky. A ešte taká zaujímavosť, čo tiež ma napadlo, že koľko to asi váži, tá hmotnosť je okolo 50 kg toho kitu. Zase sa to líši od výrobcu, od motorky a tak ďalej. Toľko je teda také stručné predstavenie. A teraz vám poviem asi to, čo vás najviac zaujíma, že ako sa na tom jazdí. Je dobre, keď ste niekedy skúšali snežný skúter, aby ste vedeli, ako funguje ten. Snežný skúter je v podstate veľký ťažký stroj, ktorý má vpredu dve lyže, nevždy dobre tie lyže zatáčajú a ten pás má strašnú trakciu a tlačí to celé monštrum dopredu. Jazdec potrebuje trochu času, aby sa s tým skamarátil, ale je to skôr, to jazdenie na tom snežnom skútre by som prirovnal skôr, že k tej štvorkolke. Toto tu sa správa naozaj ako motorka, napriek tomu, že keď to stojí na tom širokom páse, ktorý je ale oproti skútru oveľa uši, tak stojí rovno. Pri rozbehu už sa začne nakláňať a viete ju natlačiť na jednu stranu a začať vlastne pracovať. Čiže jazdí sa na tom ako na motorke, základom celej jazdy je klopenie, aj vyberanie tých zákrut je najlepšie pomocou klopenia a navyše
zasa ako na skutri, alebo ako aj na vodnom skutri. Na to, aby ste tú zakrutu vybrali, je potrebné byť pod plynom, alebo prípadne toho plynu ešte pridať, aby to hrabalo, aby to išlo. Vtedy to zatáča úplne, že najlepšie. Potreboval som nejaký ten čas, aby som sa na to zvykol. Na moje veľké prekvapenie musím povedať, že to bolo veľmi ľahké, alebo očakával som, že budem potrebovať viacej času na to, aby som sa naučil. Takže nie je to vôbec také ťažké, ako to vyzerá. A čo sa týka jazdných vlastností, no, je to niečo neskutočné. Pretože sa to chová ako motorka, je to dobré pre človeka, ktorý možno na zimu chce trénovať a na tej motorke sa to už nedá a má toho snehu dostatok. Správa sa to ako motorka s tým, že má neskutočnú trakciu, dajú sa s tým neskutočné náklony robiť, dá sa s tým skákať, lepšie je, keď to má takéto odpruženie. Takisto je lepšie, keď tá motorka má trochu viac výkonu. Mali sme tu 350 aj 500, tá 350 dá sa s tým jazdiť, je to v pohode, ale motor stále vytočený a treba si často dať pozor aj hlavne v strmých výjazdoch. Máme tu parádne padáky, to uvidíte. Aj v strmých výjazdoch, alebo čo, treba si dať pozor na správny kvald a jednoducho nespomaliť a výjsť. Tá 500, na tom sa mi jazdilo o trochu lepšie, pretože tej sily je tam dostatok a jednoducho či dvojka, či trojka v tom strmom kopci, človek potiahne plyn a aj s touto, viete si predstaviť, aký to má odpor, ten motor má dostatok sily, aby to vytiahol. Takže v tomto smere asi na prestavbu sú lepšie teda tie väčšie objemy. Je to veľmi zaujímavá teda záležitosť, som veľmi rád, že som si to mohol vyskúšať. Neviem sa dočkať toho, ako pôjdeme ešte si zajazdiť a nabehneme to také jedno kolečko. Oproti snežnému skútru si na tomto môžete dovoliť zájsť tam, kde si môžete dovoliť zajazdiť napríklad na motorke oproti štvorkolke. Pomedzi stromy, do lesa, skákať, šantiť, naklapať. Podľa mňa oveľa väčšia zábava ako na snežnom skútri z toho, čo som ja vyskúšal. Samozrejme, nie je to už možno pre dvoch a na nejakú prácu. Takže čisto, vyslovene zábavná vec. Čo na to potrebujete? Sneh. Veľa snehu, alebo čo najviac snehu. Čím viac, tým lepšie. Takže toto je taká zaujímavosť a novinka na našom trhu. V teste, ktorý nájdete na Motorajde, prinesiem všetky informácie o tom, aký je to výrobca, aké to má parametre a samozrejme, že kde sa to bude dať zakúpiť. Je to viac menej chuťovka na Slovensku. Asi až tak veľa kusov sa toho nepredá, ale verím, že to mnohých z vás zaujme. Tak vás pozdravujem z Donovalov a ja sa idem ďalej voziť na týchto famóznych strojoch. Čaute.